Máme tu kolesa z Pioniera. Majú za sebou taký nejaký farebný tuning, ale sú aj trošku v zlom stave. Čo sa týka rafikov, tak je tu korózia a pri pretáčaní, počujete, sa to tam sype ako rkalka. Tuto desi na obvode bola nejaká deformácia. Desi som to... Neviem teraz to... A tu, toto je ono. Presýpa sa nám tam korózia. Aha, tu je. Tu je tá deformácia. Je to zrovna v mieste zvaru. A čo je ináč zaujímavé? Pozrite, ako tam trčia tie drôty. Je to na viacerých miestach, ale je tu obrovský. Z tohto jediné, čo sa zachráni, budú vlastne náboje kolies aj na jednom a na druhom. Toto ložisko nič, to sa netočí vôbec. Toto deto. Tu sa aspoň už točí. Aj tu sa točí. Ale aj tak pôjdu všade nové ložiska. Troška sa nám to presýpa, no, je to dosť rdzavé. Tu máme nejaké pretlačenie, toto bol nejaký náraz. To je vidieť. A je tam také vajce. Dobre, veď. Skúsime z toho niečo spraviť. Nahrievam si náboje kolies, pretože ložiska nikdy nevkladáme a nevyberáme zastudené, pretože nám to zničí domce a tie ložiska, koľko tu teraz máme. A už nám to stúpa pomaličky. 65. 42, a toto som položil neskôr, pretože keď to nebudete nahrievať, tie domce sa zničia, tie ložiska potom majú, uloženie ložisk v domcov, pre ložiska majú vôľu, potom to sa všelijako kirnéruje, lepí a neviem čo všetko, takže vždycky nahriať, veď je to len chvíľka, postupne a už hliník veľmi dobre vedie teplo, takže veľmi rýchlo sa to nahreje a to ložisko doslova samé vypadne. Ešte mu dáme chvíľku. Takže nejaké vymene ložisk už tu došlo, bo sú tu nejaké poškodenia. Tu bola nejaká manipulácia, je to už také deformované. Samozrejme aj tieto krytky tým pádom to nechránilo tie ložiska, pretože tieto ložiska toto je tá jedna strana, hej, oni úplne zadrhávajú, nejdú ani potočiť, takže oni tieto boli také zadrhnuté, to je ten jeden náboj, toto bolo menené, toto je nejaké ešte výroba Maďarsko, toto je ešte tiež pôvodné, ale tiež už zachytáva, no tieto nejdú ani potočiť. Vlastne idú potočiť, len proste neviem, ako vám to preniesť ten pocit v tej ruke toho zadrhávania tých ložisk do tej kamery, tam sa to nedá vidieť. Takže ložiska pôjdu nové. Opäť nahrievame po vyčistení za 2 minútky, 100 stupňov, krásne. Ide rýchlo na tej platničke, takže na chvíľku tam máte 100 stupňov. Troška si viacej nahrejem ako 100 stupňov, dáme nejakých 120, možno 130, lebo tu budem ešte prenášať, tak aby mi to nestihlo vychladnúť veľmi rýchlo, čo by nemalo samozrejme. Takže ložiska máme osadené. Ušlo to úplne to samučké, žiadna sila, nič. Ešte je to horúce.
Koľko? 157, 160, 170, hej. Takže sú na zemi, nech to ochladne. No a keď to ochladne, tak sa pozrieme na tie brzdné plochy. 26 stupňov, krásne. 25 dokonca. Takže ideme na to. Takže bubon máme namontovaný. Teraz si len pozrieme ten povrch, ako vyzerá. Je vidieť, že miestami je tam aj nejaký pitting. Ale iba na tomto mieste. Ostatné vyzerá dobre. Dobre. Takže pozrieme si. Máme na desku 10, 20, 30. Tak to je moc. Takže 3 desatiny nám to hádže. 3 desatiny. OK. Tento bubon sa bohužiaľ musí pretočiť. Takže máme tu druhý bubon a na ňom je výrazne väčší pitting. Vidieť, kde to brzdilo, tu na to vôbec nebrzdilo. Predpokladám, že tento bubon bude horší. No, ideme si to zmerať. Vidíme na tom pittingu, ako ručička skáče. Takže 2,5 desatiny takisto. Čo je veľa. Na desiatke. A tu máme nejakých, kde to bolo? 34, 35. No, ale vidíte, ten povrch proste je porezný, veľmi porezný. Takže dáme to na poriadok. Máme stočené brzdové bubny tohto náboja na Pionierike. A čo je zaujímavé, je vlastne, vždycky som sa stretol s tým, do tých nábojov kolies sa robilo X, tak tá vložka oceľová, ktorá tam je, bola z jedného kusa, nikdy nebola delená. A tu je to takýmto spôsobom riešené, skúsim to takto nazumovať. Čo je celkom zaujímavé. A na druhej strane je to troška nepríjemné, lebo robilo to problémy s nožom, že mi ho zničilo. Takže musel som si urobiť špeciálny nožik, pretože v tom mieste vlastne, no, mi vylomilo. Takže tak, no. Ale je to urobené. Upneme si aspoň jedno koliesko a ukážeme si. Krásne beží. 1 až 2 stovky. Týchto pionierikov je potrebné vypletať obidve strany náboja kolies naraz, pretože potom to nevypletiete. Takže robíte jednu stranu kúsok a idete druhú stranu a na striedačku až celé koleso. Koleso máme vypletené, jednu aj druhú stranu. Teda predné aj zadné a obidve strany samozrejme. Ale ešte jednu vec som chcel. Samozrejme, tu keď vypletáte, tak musíte naraz obidve strany robiť. Lebo potom je to taká radosť. No a čo som chcel ešte ukázať. Toto bolo pôvodne predné koleso a toto bolo pôvodne zadné koleso. A ide o to, že vidieť, ako je vyťahaný ten otvor od rozety. Aj tu, aj tu. Takže z tohto samozrejme upozorním na to majiteľa,
už bude predné koleso, lebo ten hliník je vyťahaný od rozety, takže toto pôjde dopredu a toto predné pôjde dozadu. Aby som vám to ešte lepšie ukázal, tak sa pozrite na ten otvor okolo. Úplne paráda. A teraz sa pozrite sem. Hej, je to vyváľané. Hej tu. Je to vyťahané jednoducho. Ten otvor je vyťahaný. Takže pred vycentrovaním. Takže máme prvé centrovanie za sebou. Axiálne. Pozrieme sa ešte na radiálne. Lebo hádže nám to troška nie moc, ale otázka je koľko. A toto nám vlastne ide takmer v desatine. Samozrejme tam, kde je zvar, to preskočí, no, do 2 desatín. No. Teraz radiálne. Bolo to nejaký milimeter, čo je v tolerancii, ale tu, kde mi to skočí, tam je zvar toto. Takže tam to bude vždycky takéto. A tu je to zhruba nejakých 3,5 desatiny. Takže ešte sa vrátim a znova precentrujem axiálne. No a bude jedno koleso hotové. Takže finálne vycentrované kolesko. Zhruba v 2 desatinkách, tolerancia 2 mm. To, čo mi tam vyletí, to je tam ten zvar. A to proste bude lietať. Aj závisí, ako do tohto búchnem, hej, takže to už je na ložisku. Dobre, ešte jedno koleso. Idem na druhé kolesko, výplet je ešte takto. Výplet je ešte voľný, takže idem na to. Takže radiálne vycentrovanie. A nám to skočí na tom zvare vždycky. No. Aby sa mi to nelesklo, skúsim toto vypnúť. Dobre, tak toto je lepšie. Ostrí to vôbec na to. Dobre. Snáď to dobre vidíte. V mieste zvaru samozrejme to skočí, ale koleso beží v 2 desatinách. Radiálne už je vycentrované, takže hotovo. Takže po vypletení a centrovaní sa stáva, že tie droty o niečo pretrčajú a aby sme nemali defekty, treba to odstrániť. Niektoré sú viac, niektoré menej. Aj si kto ako čo predáva. Takže začistíme a môže sa obuť. Takže kolesa máme hotové. Takže náboje koles pretočené. Brzdové časti, pretože tam bola veľká ovalita. Nové ložiska. Jedna druhá strana. Prachovečky pôjdu ešte nové. Nech chalanisko už kúpi. A za mňa zajímavá kombinácia. Vyzerá to tak... tá motorka môže celkovo vyzerať úplne ináč. Celkom fajn. Povrchová úprava je matné leštenie, takže celkom fajn. OK, majte sa.